priatelia, tak dnes tu máme prekrásne video. Michal Šimečka nám bude všetkým rozprávať, prečo nejde ruská ropa na Slovensko a do Maďarska. Nám názorne nakreslí na papier, na tabuľu, kde sa stala chyba. A sledujte toto video, odpadnete normálne, že mi spadol dekel z hlavy, keď som toto celé videl. Zostriehalo sa to tak, aby to malo hlavu a petu. A toto video kľudne zdieľajte, lajkujte, píšte komentár, čo si o tom Bortakovi Zastranovi myslíte, lebo to nemá obdoby, aby nám niekto išiel vysvetľovať tieto jeho hlúposti progresívne, ale asi si myslím, že všetci máme 45 IQ, možno aj menej, keď nám to takto názorne až išiel nakresliť a potom si k tomu ešte niečo povieme. Sledujte. Ropovo družba. Prúdi cezeň ruská ropa z ukrajinského územia. Tuto je ruská bomba. Zasiahla ropovo družba. Zastavila prúdenie ropy aj na naše územie. Kyjev zaútočil na ropovod Družba na... Kyjev zaútočil na ropovod Družba na... Kyjev zaútočil na ropovod Družba na... To mi nevychádza. Ukrajina je v sprísahaní s Bruselom a s maďarskou opozičnou stranou Maďara, ktorí môžu 12. apríla vo voľbách poraziť Orbána a jeho Fidesz. Орбана у его Фидеса выборы. Так вот, Украина с Брюсселем сговорились помочь. Takže Ukrajina sa dohodla s Bruselom, že pomôžu Orbánovým oponentom tým, že nenechajú prúdiť ruskú ropu do Maďarska, čo povedie k palivovej kríze, zdraženiu benzínu a k prehre Orbánovej strany Fidesz vo voľbách. Takže kto môže za to, že prestala tiecť ruská ropa na naše územie? To je kokot. Priatelia, takže vieme, prečo nejde tá ropa Ruska na Slovensko a do Maďarska. Počuli ste to sami. Ja si myslím osobne, ako povedal môj predrečník na konci toho videa, že Michal, toto si presne ty, čo ti povedal tento predrečník. Myslia si to asi všetci diváci. Ja neviem, Michal, ja si myslím, že ty si hodný už na psychiatriu alebo niekde, že by ťa niekde zavreli na 10 kladky, aby sme o tebe už absolútne nič nepočuli. Prv, nech tvoja matka vráti peniaze, čo ste nakradli. Ty vrať toto peniaze od tej svojej manželky, či priateľky, či čo to ona je to tá, čo tam tancovala a faktúry nám posielala za tie debiliny. Proste povracajte peniaze a my tie peniaze použijeme, ja ti vravím, na elektrickú energiu pre týchto degéšov, ktorí dostali toľko miliard a dodnes nemajú nič. Bijú si do hrude, že oni tú vojnu vyhrajú a potom sem plačete, že nemajú ani elektrickú energiu. Vy hlupáci, už sa konečne spamätajte, že s Ruskom sa nezahráva, s Ruskom sa nevyhráva, jedine čo sa tam umiera. Takže si pamätaj jednu vec, že my nemáme 25 IQ, ako ho máš ty, my sme trošku vyspelejší, ako si ty, a tým pádom to chcem uzavrieť, aj uzavriem a my ideme ďalej, priatelia. Takýchto videí bude viac. Čaute.